Dobrý deň. Robert Fico sa tak ako minulý rok chystá do Moskvy na oslavu skončenia druhej svetovej vojny. Tak ako minulý rok z európskych lídrov ide jediný, tak ako minulý rok aj teraz sa rieši, kadiaľ poletí. Robert Fico tam ide najmä kvôli svojmu voličovi. Tomu tretí rok vymýva hlavu suverénnou zahraničnou politikou, bojom proti 72 pohlaviam a nenahraditeľnosťou ruskej rúry s ropou. A funguje to, pretože opačná strana prichádza s referendum, aby Ficovi nebola vyplácaná doživotná renta. Zatiaľ síce nevidel ani cent, no ak by žil ešte 170 rokov, dostal by toľko, koľko bude stať referendum. A teraz si predstavte, že by opozícia pozbierala všetky schopnosti, vyhrala voľby a na prvej schôdzi parlamentu, kým Fico ešte bude premiérom, by rentu hneď prvým zákonom zrušila, čím by nevidel z renty nikdy nič. Zlé riešenie? Náhoda zariadila, že minulú nedeľu bolo PSK vo všetkých nedeľných diskusiách. Šimečka v Jojke, Korčok v Teatrojke, Ódor v STVčke, Jurík na Markíze. Neuveriteľná príležitosť nastoliť a hodiť do ringu politicky silnú tému, ktorá by aspoň týždeň žila vo všetkých médiách. Lenže nič také sa nestalo a to boli nasadené politické špičky progresívcov. Čo sa im ale podarilo, je prinavrátenie témy Benešových dekrétov. Aký to paradox, že tému otvorila práve slovenská strana. Časy, keď chcel Slota nastúpiť do tankoch a zrovnať Budapešť, boli roky preč. Lenže po telefonáte Fico Maďar, budúci maďarský premiér informoval nášho, že chce záruky, že sa nebude konfiškovať pôda Maďarov a nechce, aby sa podľa novely trestného poriadku trestali Maďari, ktorí spochybňujú povojnový poriadok. Danko, Fico a Uhrík už pripravujú stratégie a demontáž dobrých slovensko-maďarských vzťahov sa môže začať. Nášmu financmajstrovi Kamenickému ozdravovanie verejných financií príliš nejde. Zdvihol odvody DPH, zaviedol transakčnú daň a aj tak sme v očiach agentúry Standard & Poor's klesli a znížila nám rating. Sme síce otvorenou ekonomikou a nemecké brzdenie veľmi rýchlo cítime, lenže keď sa non-stop zaoberáte kajúcnikmi, dankovými náladami a uspokojovaním potrieb najznámejšieho polovníka, tak veľa času na príjmanie opatrení, ako zabrať, asi nezostáva. Na rozdiel od našej, poľská ekonomika šliape ako hodinky. Macron prišiel za Tuskom porozprávať sa o rozšírení jadrového dážnika aj nad Poľskom. Poliaci budujú jednu z najväčších armád v Európe a tak vojensky aj ekonomicky ich vyspelý západ berie vážne. Svet je v pohybe, menia sa siločiari, naši politici sú odborne, vedomostne a politicky na to pripravení. Ak ste sledovali, čo sa dialo v piatok v parlamente, nemohli ste to prehliadnúť. Vitajte v politike.